Ľudia, ale v dnešnom videu sme tu na akej chate proste. Tu je kostol aj totok. Aj, jak sa volá, cintorín, veľa kostola. A To čo bolo? to prda. A tu zomrel taký jeden pán a proste viem, že to nebude top kvalita, pretože je tu strašná tma a nebude sa na to dobre pozerať, ale je to teda zaujímavý príbeh. Musíme teda musíme to tu preskúmať proste, že? Čiže... No, poďme, choď ako prvý. Kamo, ja nechcem, musíš mi svítiť, ale... No, tak ja ti svietím. Tuto... To čo bolo? Prdele, ja som sa posral. Radšej to napravíme. Ja to napravím. Kamo, to čo bolo? Tu sa takto hekleli dvere. To čo je? To prečo ideš, ak to bolo zavreté? Ja som to proste takto bol. No to je jedno teraz. Sa s tým nebabríme. Ne, počkaj, my to tu musíme najprv preskúmať dole. Toto tu je, že proste... Čo bolo? Kamo, toto fakt. Tam sa už svieti hodinu, ja som mal taký pocit, že tam niekto je. No a ja, kamo, poďme radšej dole, lebo ako dajte 50 lajkov, keď chcete druhú časť a napíšte do komentárov, chceme druhú časť. A vlastne, teda, neviem, není to proste najlepšie, lebo musí mi môj kamoš svietiť a no to je jedno. Proste tu poďme hore. To čo? Čo je? Prdele, ja som vylecal hore. Poďme do mojej izby. Kamo, musíme ísť na izbu. Poďme do mojej izby. Radšej, kamo. Lebo tu fakt je v prdeli. Tu sa svíci na vecku, proste všade sa tu svíci už hodinu. Musíme to tu pozrieť, otvor skriňu. Nikto ne. Proste nikto ne. Fú, dobre. Kamo. Je tam niečo? Nevidím tam, kamo. Dobre. Nič tam ne. Teda ja sa potrebujem zvyšťať, čiže teraz dám kameru môjmu kamošovi. To prdele. To čo Ja je? sa potrebujem zvyšťať, ľudia. Počuli ste to, ľudia? To čo je? Ja sa tu fakt bojím. Čo to je? Tu počkám na môj... Ja sa tu bojím, že tu na niekto vyskočí. No snad ne. Si tu? Alebo, viete čo dáme? Ľudia. Dáme druhú časť. Teraz v tejto časti pôjdeme ešte hore úplne. No. A Na tretie poschodie. A ďalšiu časť dáme tuto. Neviem, kde to je. Tam na cintoríne dáme. Druhú časť. Keď dáte 100 lajkov a 101 komentárov, tak dáme druhú časť na tom cintoríne teda. Kamo. No. Čiže neviem čo teraz. Proste neviem, to musíme ešte ísť. Čo je? Čo je? Zastav to rýchlo, aby sa toto nevytopilo náhodou. To čo je? Kamo. To proste oné. A tu je akože docela zima, ale aj. No. Tu je môjho kamoša izba. No, tam to je pekné hororové, tam straší. Tam radšej nejdeme. Počkaj, kamo, funguje tu svetlo, či ne? Skúsime. Ne, to nefunguje, fakt. Tak to je v prde. To čo je? Tu prde. Tu prdele. To čo bolo? Tak asi ľudia v dnešnom videu končíme a čau.